športovať, nevládala s nami kráčať, tak už vtedy sme to riešili, chodili sme po doktoroch, chodili sme po vyšetreniach, no ale už potom, keď už išla na tú strednú školu, tak už ten varovný prst už bol tak, že už nám hrozila cukrovka. Ako 14 alebo 15 ročná som bola na operácii žlčníka, kde som mala fakt taký rizikový stav, že som si už povedala, že vtedy by som niečo mala so sebou robiť, pretože som sa veľa vecí uvedomila, keď zrazu ste sami na lôžku a nemáte pri sebe nikoho. Vtedy som si uvedomila, že ak prežijem, pretože vtedy som to nevedela, ale že ak prežijem, tak odtedy musím vlastne nejako začať. Bola v tej nemocnici a bola vlastne po tej operácii. Tak som si myslela, že vlastne toto bude tá vec, ktorá ho nakopne, ale nepomohla. Bola to otázka chvíle a zrazu bola tam, kde zase bola. Tam, kde chcela byť znova tá silná, tučná Jessica. Prišla téma zase pre tvoje rodiny. Takže to je dôvod, prečo som tak, ako som. Papáme a dovedie ju to len do nemocnice nikam. Nemôžem povedať, že to nie je moja chyba, je to aj moja chyba. Som matka, hej. A že som toto nezvládla, ale každá naša hádka, ktorá bola kvôli jedlu, tak končila plačom. Vieš, koľko práci nesľubovala, to už niečo robí za sebou? Lebo keď som sa s ňou nechcela hádať, tak radšej som jej to kúpila, ako malú rozkladanému decku, tú čokoládu, aby bol kľud. Proste má taká silná motivácia vtedy. Hlavne potom už ma teda tlačili aj tí rodičia, tak ja som preto hlavu odmietala robiť niečo, čo chceli oni. Keďže som mala okolo seba fakt skvelých ľudí, že nedávali mi tak najavo, že si tučná, tak dovtedy som vlastne zberala, že to je v pohode, že ono to tak vyzerá, že fakt som mala radi chodím, máte slovo. Ja si musím dať tak dať